Krásne Emka krmí bábiku. No, ešte bude robiť bábika mňam mňam. No, ako Eminka nakrmí bábiku, ukáž maminke. No, ešte bábika je ešte hladná. No. Nakrmí mužka bábiku. Aj Emka ide papať, no. A ešte nakrm bábiku. No, tak. Ham, ham, ham. A tuto naber, mužka. Naber bábike a daj ham, ham. Tak. A bábike daj ham, ham. Tak, bábike dáme ham, ham. Áno, aj Emka ide papať. Ide aj mužka.